Pripravili sme pre vás postup, akým spôsobom môžete zadať informácie o vašom hoteli na stránku hotelypobyty.cz. V prvom rade vás poprosím, aby ste si vyskúšali, či sa váš hotel nachádza v databáze. To znamená, že či už náhodou nie ste registrovaní na edumenu.cz. Ak ste svoj hotel nenašli v databáze na hotely-pobyty.cz, tak v takom prípade sa treba zaregistrovať na stránke hotely.edumenu.cz. Po zobrazení úvodnej stránky si kliknete na registrace a následne vyplníte informácie o vašom hoteli. Po zadaní údajov o hoteli treba ešte vyplniť údaje o spoločnosti a následným potvrdením bude registrácia kompletná. Po úspešnej registrácii vám príde meno a heslo a ak chcete zadať fotky k vášmu hotelu, tak sa na hotely.edumenu.cz vpravo hore prihlásite, kde zadáte meno heslo. Po prihlásení si klikneme na odkaz fotografie a následne na pridať nové fotografie. Vybereme 3 súbory z nášho disku, kde máme uložené fotografie a následne ich pridáme na server.